Čaute, mám na Dajo a ako ste si už mohli všimnúť, tak mám Lunar klient a dneska si ho prejdeme, takže môžeme ísť rovno na to. Dáme si s ním asi nejaké PvPčko a tak a tam hore už môžete vidieť, že čo stláčame, už V dopredu a SD to asi, lebo to proste všetci vieme čo je. Ale sú tam ešte CPSK, ktoré môžem dávať, ja tak maximálne dám tak 7, pretože ako nie som dobrý v PvP, a to je práve na PvP Lunar Client. A keď som si ju stihol, tak proste idem vlastne si ako keby skúšať PvPčko. Skúšať učiť sa, aby som bol proste lepší a aspoň dať takých 10 CPS asi. Pretože nejde mi to. A potom tam vidím ešte 28 ms a 37 FPS. Tých FPS z nejakého dôvodu tam málo, neviem prečo. Takže môžeme ísť na duely. Jo, tu ich nemám dosť viac. 34, 44, 40, dobre, tak to niečo okolo týchto. A keď sa začnem vlastne pravý shift, tak tu môžem si dať emoty, nemám žiadne. Potom nejaká kozmetika Lunar, to tiež nič, ale hlavne módy. A tu si vlastne môžem nastaviť, čo som si nastavil, aj tie FPS, aj tie CPS, proste všetko. Jo, tam mi to proste píše, že sprintujem, letám a tak. A potom zoom, to mám, to C-čkam. CPS, FPS a ešte sú vlastne tieto efekty, ktoré tu vidím napravo. Nemusím otvárať inventár, aby som videl, na koľko ich mám, alebo tak nejak. A hneď ako prvé tam bol, že replay mode, čo som zapol. A ešte no, to sú tie powerpoint effects na tuto, naľavo. A tu dole mám vlastne durabilitu tých armorov, že koľko ich mám a že aj keby som mal napríklad blok, tak počet blokov tam mám. Takže môžeme si dať rovno hru. A dáme si buildu HCčka. Vidím, že každý chce iné, ale majú tu veľa ľudí Lunar Client, takže sa to oplatí s tým hrať. Ok, dobre, takže sme na hre a typek začal hneď stavať. Takže ja toho idem využiť. Ja to vyhýbať, hej. No dobré, tak poď. No tak poď, ja to s tým preto nejak neviem robiť, ale môžete tam teraz vidieť, že koľko dávam CPS. No sa môžem nastaviť, že či dávame aj combo. Yes, snipol som ho pekne. Keď takto šprintujem, alebo to aj môžem stať, tak sa vlastne to môžem okolo seba pozrieť. A proste niečo ako F5, len proste je to takto. A vlastne sú to aj emoty, ale tie si môžem kúpiť v tom shope. Môžem si dať ešte ďalšie battle skúsim. Good luck. Nice. No tak sa k tomu nedostane. No poď. Áno, najlepšie si trénovať PvPčko na takých proste začiatočníkoch, ktorí proste... By som nemal si robiť, že som mŕtvý. Na začiatočníkoch, ktorí to až tak nevedia, že proste ten, ktorý bol predtým. Ja ešte skúsim dokonca sumu a ja si tu môžem zapnúť ešte, či budem vidieť, že combo a combo je vlastne, že ho proste stále hitujem a on ma proste nemôže nikdy hitnúť. No nemôže ma proste hitnúť. Tak ja tu niekde nájdem combo. Jo, tu vidím cooldowny, že napríklad na meč alebo na perlu. UHC overall, motivation hodiny. Saturation, to je čo? To si na to mám zapnuté, dobré. Kde to combo? Combo, to je combo. Takže teraz nedávam žiadne combo, mi to píše. A to si to ešte môžem upraviť aj, že no proste hoci čo si takto môžem upraviť, kde sa dám. Len teraz som to combo zatvoril, pretože nie som normálne. Takže si to tam ešte dáme. Combo.
A dáme si to takto pod FPS-ka. Dobre, a teraz skúsime. Alebo sumo dáme. Aj na sumo ide robiť kombo, ale tento týpek asi predpokladám, že má, keď už čaká dlho na to sumo, tak asi má. Zatiaľ dávam 12-13 kombo. To není dobré, musí dávať nejaké veľké kombo, aby som proste neviem čo proste znamená G. Ja skúsim ísť asi to. On stále ten istý typek je na to, že? Ako mohol by som, že ho porazím, ale čo robí tento typek? On to proste iba behá. Čo to proste robí a nechcú hrať. A nejaký slaný. Tak ja si zahrám ešte, aby som nečakal zbytočne dlho. Teraz sme si vymenili farby, povedzme, no. To asi nefunguje, to kombo. Mal som nejaké komičko menšie, ale tak ako... Musím to otočiť, musím to nejak otočiť. A je. OK. Som skôr na taký minihry ako keby parkour a build battle a proste, kde není PvPčko. Celkom aj Bedwars ma baví, ale tak ako... trošku inak, no. Skúsime ešte. To je istý Vix? Nie. Ultra Galaxy 19. Ja on sa spojil, super. Akože trošku sa v tom zlepšujeme. To zase nehovorím, že mi bude raz horšie a horšie, ale... Dobre, sumo, ako to nechcú hrať nič iné, okrem toho suma, aby toto. Jo, napríklad tento týpek si dal tej Cosmetics, to vidím iba tí, ktorí majú Lunar Client. Proste si dal krídlo, to je toto. Lunar Cosmetics, to tu niekde je. Ja nemám žiadne, to sa dá kúpiť cez Google alebo cez čo. To vidím iba tí, no napríklad aj tento má. Tu má včelu napríklad, krídla a... toto. Okolo tohto tu lieta drak. To je super. No takže čo to hrajú? Nič. Títo typci, ktorí si tu nehrajú, nechcú sa buildováca. Tak skúsim. Alex, no poď Alex. Akože Alexi a Steveovia sa nezdajú, ale oni vedia hrať ako dosť. Ako niekedy nie, ale tak... A keď si poviete, že proste nemá skin, má tí launcher útoky, tak proste... Aj tí sú dobrí, takže nikdy ich netreba podceňovať. Áno. Chcem si playgame, ja chcem odvetu, poď. Poď hrať. Nice. Čo sa stalo? Kombíčky 4. Tá láva je otravná strašne. Ok, mal by som asi prestať, dobre idem. Ok, nice. Treba lepšiu myš, ako myslím. Ďalší. Super. Mal čelenku Lunar Client. Musí dať stávať do tých rúk tú lávu? Nemáš už, ha? No čo? On mám 26 HP. Kde to nabral všetko? Tri, 2, 1. Ach ja. Lukom, hej? Tak to je celkom s ním zábava, s týmto typkom. Vlastne musíme pripraviť lávu. Nenávidím týchto, ktorí sa tak vedia vyhýbať tomu.
môžeme ísť, no poď. Ja som myslel, že ma zabije s tými malými hápkama, ale... Yes, let's go! Konečne po 100 rokoch som vyhral. OK, typek chce bedráž jeden, tak skúsim. Bedráž ako neviem nejak hrať, hej, takže aspoň to skúsim, ale aj si proste všímajte tie proste lunár veci, ktoré tam sú. Najlepšie sa si najvyššie vystavať vždycky, že? WTF? Ako vysoko? Používa rebríky, tak to je ako dosť. Ja sa neobstávam, pretože podľa mňa to trvá veľa času. Jo, máš stimulátor, o tom viete, ako je tak rýchlo. Ako sa to stáva? Ja to proste nechápem. Takto rýchlo môžete lietať s lunárom. On má automatické GG. Jo, to zoomovanie je takéto ešte, keby ste chceli vedieť. No, tak nie je to ako na Optifine, že to tak ako pomaly približuje, on to proste takto rýchlo približuje. A ešte teda tu môžeme niečo nájsť teda, no. Armor status, no to je ono. Weather sounds, OK, toto nechcem nič z tohto. Jo, to je sever, juh, východ, záchod, aký je to biome. To sa hodí inde proste. Tab editor, nechcem. Waypoints, to sa dosť hodí, ja si to zapnem. To som to až teraz napríklad objavil. OHC, monitor, blur. Jo, tam mám. TNT cooldown, to je, že ako dlho vybuchne. Takže ten TNT cooldown vyzerá nejak takto, že proste tam mal napísané, že ako dlho vybuchne a toto môžete zistiť, že ako dlho proste trvá, 4 sekundy trvá proste TNT vybuchne, to je celkom dobrý fakt. Ok, takže to je bolo z tohto videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo a čus čus.